1. februára pripravilo mesto Holíč slávnostné podujatie pri príležitosti odhalenia obnoveného náhrobku Nikitu Sergejeviča Lunina. Po stretnutí a privítaní pozvaných hostí u pravoslávneho chrámu sa účastníci presunuli na holícky cintorín, kde je tento dôstojník Kutuzovovej armády pochovaný. Po úvodnej básni, ktorú svojmu zosnulému bratovi Nikitovi venovala jeho sestra, pokračovalo podujatie modlitbou požehnania hrobu kňazom holíckej rímskokatolíckej farnosti pátrom Matúšom. Nasledovala ekténia, skrátená zádušná bohoslužba, ktorú aj za účasti cirkevného zboru vykonal protojerej Jakub Jacečko. Nikita Lunin bol po porážke rusko-rakúskych vojsk Napoleónom u Slavkova v roku 1805 ako jeden zo zranených dopravený spolu s ustupujúcou armádou do Holíča. I napriek snahám a starostlivosti 1. januára nasledujúceho roku iba 16-ročný kornet ruského gardového jazdectva zraneniam podľahol. Bol pochovaný na holíckom cintoríne, kde stojí na mieste jeho posledného odpočinku náhrobok z roku 1806. Pamiatke tohto padlého dôstojníka sa počas spomienkového aktu prišiel spolu s primátorom Zdenkom Čambalom pokloniť i veľvyslanec Ruskej federácie v Slovenskej republike Alexej Leonidovič Fedotov. Slávnostné podujatie pokračovalo v kultúrno-osvetovom centre Holíckeho zámku. V príhovore, ktorý zaznel po štátnych hymnách Slovenskej republiky i Ruskej federácie, primátor okrem iného ocenil, že pomník Nikitu Lunina sa aj vďaka finančnej podpore ruského veľvyslanectva na Slovensku podarilo obnoviť aj jednou z 20 národných kultúrnych pamiatok, ktorými sa Holíč môže hrdiť. To je dôležité, že to v 90. roku dostalo status tej národnej kultúrnej pamiatky. Zistil som, že ten rozpočet je tam plus mínus, už teraz v eurách okolo 20 000 eur, tak som vyhodnotil, že to je záležitosť, ktorá je nad rámec mestských možností, rozpočtu mesta. Som rád a ďakujem za to, že sa do toho vložila ruská ambasáda vďaka jeho excelencii pána Fedotova. Som rád, že pán architekt a reštaurátor Lupták sa zhostil tejto úlohy. Dnes je tento pomník zreštaurovaný. Dnes má ten dôstojný level, ktorý by mal mať, a myslím si, že bude aj tým nejakým ťahákom, čo sa týka, ako som sa vyjadril, toho turistického ruchu, a že aj toto si prídu sem Holíčania na náš mestský holícky cintorín pozrieť. Vo svojom príhovore ruský veľvyslanec okrem iného označil odhalenie obnoveného náhrobku za symbolickú a významnú udalosť, najmä tým, že obnovený pomník Nikitu Lunina ako pamiatka na obete napoleonských vojen je svojho druhu jediný na Slovensku. V Slovakii je samo po sebe to, čo prizašlo сегодня, очень символично. Samotný Holíč je významný v tom, že bol prvým mestom z 15 miest či obcí na Slovensku, v ktorých sa ustupujúce ruské vojska zastavili počas svojho návratu do vlasti. Vďaka pomoci a veľkej materiálnej podpore slovenského ľudu sa Kutuzovovej armáde podarilo zachovať jej integritu a vojenského ducha, ktoré prispeli k neskoršiemu zmobilizovaniu síl a víťazstvu nad francúzskym agresorom Napoleónom v roku 1812. Aj touto preukázanou pomocou slovenský ľud ešte viac upevnil dovtedy jestvujúce dobré vzťahy s Ruskom. Daže nynešných отношений со Словакией, то что на всём пути движения русской армии по территории Словакии. Myšlienka obnovy pomníka vznikla z iniciatívy čestného predsedu Zväzu Rusov na Slovensku Alexandra Viktoroviča Čumakova. Obnova sa mohla uskutočniť aj vďaka finančnej podpore veľvyslanectva Ruskej federácie Slovenskej republike i mesta Holíč. V roku 2018 prešiel pomník rekonštrukciou. O jeho súčasnú vynovenú podobu sa zaslúžila dvojica reštaurátorov Tomáš Lupták a Juraj Puškár.
Hlavnou náplňou bolo zachrániť náhrobok, ktorý bol, okrem toho, že bol už z veľkej časti zasypaný, tak sa nakláňal, bol podmitý a jeho časti boli teda tak zásadným spôsobom deštruované, že niektoré sa nám podarilo zachrániť, ako je Liatinová ohrada, ale 5 originálnych častí muselo byť vymenených za rekonštrukčné kopie. No a zanikla v období tejto existencie náhrobku predná tabula, na ktorej bol ruský text s nápisom, ale písomné odkazy boli, že je to identické znenie latinského textu, takže na základe toho sme rekonštruovali tú prednú tabulu v ruštine. To je jediný stojací pomník tohto typu a tým je veľmi zaujímavý a cenný, o to viac, že je tam pochovaný významný dôstojník, ani nie tak svojou šaržou alebo niečím takým, ale skôr rodinným príslušenstvom až dokonca siahajúcej k vraj k ruskému cárovi, takže možno aj preto ho zachránili a preto aj žiaľ Bohu skonal v tomto meste Holiči a tým je to veľmi zaujímavé, že sme na autentickom mieste a autentický pomník. V rámci rekonštrukcie pomníka boli okrem iného vymenené pôvodné náhrobné dosky i odliatok erbu Lunina. Ruský veľvyslanec spolu s primátorom symbolickým prevzatím týchto historických artefaktov položili základ budúcej expozície Mestského múzea. Spečatili tak záujem o rozvoj pevných vzájomných vzťahov a trvalej spolupráce. Myslím si, že v súčasnosti je rusko-slovenská spolupráca dôležitá pre vytváranie či upevňovanie partnerských vzťahov medzi oboma slovanskými národmi. Teší ma, že aj tento pomník Nikitu Lunina sa podarilo obnoviť vďaka našej vzájomnej spolupráci. V rámci slávnosti si prítomní vypočuli aj príhovor Veroniky Chňupkovej z Holíckého múzea, v ktorom priblížila bitku pri Slavkove i život Nikitu Lunina a jeho krátke pôsobenie v elitnom pluku ruského ťažkého gardového jazdectva. Oficiálny program ukončilo hudobné vystúpenie základnej umeleckej školy. Dnešné podujatie malo dôstojný ráz. Chcem poďakovať nielen ruskému veľvyslanectvu na čele s pánom veľvyslancom Fedotovom, ale aj zástupcom našich cirkví. Aj tí ľudia, čo tam prišli, vytvorili, hovorím, tú dôstojnú kulisu, jak na našom cintoríne, tak tu v historických priestoroch Holíckeho zámku.